25. januára sa začal ostrý štrajk učiteľov. V našom meste zostali otvorené všetky školy a školské zariadenia. V pondelok 25. sa zapojili do štrajku učitelia základnej školy na ulici Duklianska a z gymnázia. Na školách sa vyučovalo, aj keď v obmedzenom režime. 24 pedagógov z celkového počtu 33 štrajkovalo celý týždeň na gymnáziu Janka Jesenského. Ďalšie dve stredné školy v našom meste sa nezapojili. 17 učiteľov zo 45 na základnej škole Duklianska štrajkovali jeden deň a podľa našich informácií nechceli skomplikovať situáciu rodičom, ale zároveň chceli poukázať na zlý stav v školstve. Ostatné základné školy sa rovnako nezapojili okrem základnej školy Partizánska. Tu sa rozhodlo 11 pedagógov z celkového počtu 41 štrajkovať od piatku 29. pravdepodobne 3 dní. Základná umelecká škola podporila štrajk učiteľov a zároveň zvažovala ostrý štrajk v čase prípravy našej reportáže. Ako sa postupne vyvinie situácia v našom meste, vás budeme informovať o týždeň.